Tak čo? Chlapci, už som v raji, keď sa tak vyškýrate. A viete, že ste? No nie som, lebo ma všetko príšerne bolí, aj telo, aj duša. Ale chvála Bohu, o chvíľu umriem a budeme cvetý pokoj. Práve o to ide. Že budete žiť? Pretože to, čo sme vo vás našli, nie je zhubný nádor. Ale otrelec. Dirofilaria repens. Pľucný červ. Prosím. Problémy vám spôsobila závažná forma dirofilariózy vyvolávaná krvnou filáriou Dirofilaria imitis. Nazývaná aj pľucný alebo srdcový červ. A tie vytvárajú v tele hostiteľa uzly, ktoré bývajú veľmi často a nesprávne diagnostikované ako maligné tumory. A to je presne váš prípad. Červ? Ako sa do mňa dostal? Spomínali ste, že pomáhate kamarátke v útulku, nie? Bývalej. Žiaľ. Ale ona všetkých psov očkuje. Tak ste sa zrejme dostali do kontaktu s neočkovaným psíkom. No a tak ste sa zrejme stali prvou pacientkou v našich končinách, na ktorú sa červ preniesol zo zvierate. Ale to znamená? Že nasadením doxycyklínu a následnej liečbe budete úplne zdravá. Že ma okrem môjho manžela a mojej bývalej priateľky klamala aj moja intuícia. To je fantastické. Presne tak. Všetko bude v poriadku, budeš zdravá. Ja ti všetko vynahradím, čo som ti spôsobil. Ju som dávno chcel opustiť, len som nevedel ako. Ja som si myslel, že ona pochopí, ne, keď si chorá, že dá mi pokoj. Ona nie, to je neuveriteľné, čo ona vyrába, to je sila, fakt. A ty si zdravá teraz, takže to je niečo celkom iné. Presne tak, som zdravá. Červ mi žral pľúca. No. Mozok mám našťastie úplne v poriadku. Jasné. Takže takto sa dohodneme, keď sa vrátim domov. Nech ťa tam už nevidí. To mi hovoríš len tak? Bez kúska noblesy po 15 rokoch manželstva? Mám ťa pozvať do divadla a potom na večeru pri sviečkach. Až tam ti povedať, že si odporný, hnusný bastard. Bibka, ber si ho do svojho útulku, ja už ho nechcem. Prosím vás, odvedte ich, ja sa chcem ísť.